Ahojte, vítajte na kanáli Urob si sám. V dnešnom videu vám ukážem, ako si môžete vyrobiť úplne jednoduché rúško z kuchynských utierok, zcvaknúť, vyrobiť, respektíve zošiť. Je to náhrada látkovej masky, samozrejme nemá teda až také dobré využitie, ani nie je nejakým totálnym zabezpečením proti vírusom, nechráni pred nakazením. Je to skôr, aby ste sa cítili bezpečne, prípadne aby ste teda predovšetkým nešírili nákazu ďalej. Poďte sa teraz so mnou pozrieť, ako treba postupovať a čo budete potrebovať. Tak sa teda do toho pustíme. Na takúto jednorazovú záležitosť budete potrebovať zošívačku, kuchynský papier, môžete použiť aj toaletný papier, čokoľvek, čo doma používate, a je to teda trošku odolnejšie a pevnejšie. Je to teda jednorazové rúško, takže na to treba myslieť, že to plní funkciu len chvíľočku a potom sa to zahodí. Je to naozaj len rýchle riešenie na krátku ochranu. Ten kuchynský papier je, ako vidíte, dosť hustý, teda taký hustotkaný, nepriepustný, takže dobre drží. No a okrem toho budete potrebovať gumičky, buď na vlasy, alebo takéto nejaké kuchynské gumičky, čo doma nájdete. Sú to veci, teda, ktoré má každý doma a môže ich nejako nahradiť. Začneme rolkou kuchynského papiera. Toto je dosť veľká rolka. Ak máte kuchynský papier, ktorý je nastrihaný na menšie kúsky, alebo teda perforovaný, tak použijete dva kusy. Tu utierku použijeme dvojmo. Ak chcete, môžete využiť aj viac vrstiev, záleží, akú chcete veľkosť, alebo akú teda tú ochranu. Chcete mať či väčšiu bezpečnosť, a teda hrubší papier, alebo vám stačí len narýchlo také nejaké jednorazové rýchle rúško, ako toto, ktoré vyrábam. Vezmeme papier, tak toho od okraja preklopíme, potom ho preklopíme naspäť a zložíme ten papier. A toto robíme dookola, až kým si z toho neurobíte teda takýto nejaký vejárik. Párkrát som teda utierku poskladala, zložila, aby to držalo. Tu už vidíte, ako to bude približne vyzerať. No a teraz prídeme už v podstate k poslednému kroku. Ak to chcete robiť jednoduchšie, môžete to celé položiť takto na seba, zobrať gumičku, takto to preklopiť a takto spojiť touto sponkovačkou alebo prešiť na šiacom stroji. To môžete samozrejme tiež takto nejako prešiť celé. To isté urobíte samozrejme aj na druhej strane. Vezmete si gumičku, preložíte na polovicu, alebo teda takýto záhyb tam urobíte a scvaknete. No a rúško je hotové. Môžete ho takto otvoriť, pozrite sa, či vám dobre drží. Tie záhyby teda musia ísť takto dovonku, aby ste tu mali vlastne taký kryt na svoju tvár, na ústa a nos. Veľkosť si môžete samozrejme nastaviť, predtým si to môžete celé primerať, porovnať so svojou tvárou, vybrať si gumičky, ktoré sú dlhé tak, ako potrebujete. Druhá verzia je trošičku iná. Ukážem vám to. Kuchynský papier som si poskladala na záhyby. Takto by sa tá maska, teda to rúško, skrátilo, ako sme to robili predtým. Teda je trošku kratšie. Preto to môžeme teraz urobiť inak. Preložíme takto tie záhyby cez seba, otočené v podstate v opačnom smere akoby. Rozložíme si ich, aby na každej strane ich bolo približne rovnako. Potom vložíme gumičku.
Ja mám v tomto prípade takúto gumičku do vlasov. No a teraz to prešijeme alebo zošijeme so šívačkou. Rozdiel je teda v tom, že máte trošku dlhšiu tú časť s papierom. Tu je to zošité takto, naopak, a tá gumička vám akoby trošku ťahá naopak. Samozrejme na malú chvíľu je to vhodné, ale ak chcete, dá sa to teda vyrobiť aj takto. Rozložím si to znovu. Pozriem sa, aby bol približne rovnaký počet záhybov na každej strane. Zoberiem si gumičku. Preložím ten okraj kuchynskej utierky cez gumku a zospinkujem to. Keď to použijete, to rúško, samozrejme môžete jednoducho gumičky otrhnúť a prípadne ich znova použiť. Rúško každopádne patrí do odpadkového koša po použití. Ak chcete, toto môžete teda otrhnúť a ešte využiť. No a ochranné rúška z kuchynského papiera mám hotové. Sú super jednoduché, rýchle. Dúfam, že vám video pomohlo a že si vďaka tomu dokážete rýchlo urobiť nejakú jednorázovú záležitosť na nákup a podobne. A ak chcete vidieť ďalšie moje návody na ochranné rúška, stačí, ak sa prihlásite na odber tohto kanálu a uvidíte každé ďalšie rúška, ktoré vyrobím, prípadne aj ostatné videá. Ďalšie rúška nájdete tiež na kanáli. Ahojte znova na budúce.